Počúvajte, ale to nie je sranda naozaj. Ako ja sa také podstate tohto problému chcem dostať, že to je nebezpečné, toto šampanské. Ja som to zažila nie na vlastnej koži, ale bola som prítomná. Pri jednej takej oslave, ešte keď som teda robila v Slovenskom rozhlase, tá kolega ešte tak s týmto nešťastným roztrasením, tak tá zátka vyletila, odrazila takému bôžikovi, takej šéfovej soške hlavu, perfektne trafil. Hneď bola taká smutnejšia nálada, no ale mohol to aj do hlavy dostať ten šéf, takže ešte dobre. Druhýkrát si povedal, že si ju pred... uvoľní tú zátku pri ďalšej oslave. Zubami sa rozhodol, že takto si ju uvoľní. No tak samozrejme 1,5 predného zuba. Dovidenia. A keď tretíkrát vymyslel, že sabraš, že teda mečom otne ako to hrdlo, tak sme sa rozhodli pre borovičku. A už sme nikdy viac šampanské. Ale ja by som veľmi krátko, že je zjavné, že tento cyklista z Eritreji asi je... nevedel, ako sa vyberá tá zátka z tohto. Ale neviem, či viete, ako dostanete tú korkovú zátku naspäť pri predčasne otvorenom šampanskom. Neviete? Treba sa opýtať PS po tých posledných voľbách. Oni to aplikovali.